Počúvate ekonomický newsfilter denníka E, ktorý vyšiel vo štvrtok 21. marca. Ukrajina naďalej krváca, no vo svojom boji nie je sama, i keď pomoc zo strany spojencov by mala byť oveľa silnejšia. Včera predsa prišli dve dobré správy. Ukrajina konečne dostala prvých 4,5 miliardy eur z preklanovacieho programu pomoci od Európskej únie. Tieto peniaze sú určené na obnovu krajiny a na reformy potrebné na vstup do Európskej únie. Európska komisia zároveň navrhla, aby sa 90% výnosov z ruských aktív zmrazených v Európe použilo na zbrane pre Ukrajinu. Zvyšná desatina by mala byť presmerovaná do rozpočtu Európskej únie a použitá na rekonštrukciu Ukrajiny. Toto by mohla byť ďalšia dôležitá pomoc pre našich ťažko skúšaných susedov. Západné krajiny totiž po vpáde ruských vojsk na Ukrajinu zmrazili aktíva Ruskej centrálnej banky v hodnote 210 miliard eur. Väčšina z nich sa nachádza v Európe a tieto peniaze by mohli pomôcť zaplatiť aspoň časť škôd, ktoré Rusko spôsobuje Ukrajine. Podľa podpredsedníčky Európskej komisie Viery Jourovej sú momentálne v hre 3 miliardy eur ročne a 90% by teraz mohlo ísť na muníciu. O návrhu majú rokovať lídry členských krajín na samite Európskej únie, ktorý sa dnes začína v Bruseli. Ekonomický newsfilter má dnes 1130 slov, pripravil ho Oliver Brunovský. Ja som Lucia Haverlík. fakt, že vám záleží na kvalite, podčiarkuje to, že sa práve chystáte počúvať tento podcast. Aby vaše podnikanie ustálo všetky nástrahy ekonomických vôd, potrebujete partnera, ktorý váš biznis technologicky zabezpečí zo všetkých strán. VNet má pre vás pripravený spolahlivý biznis internet, služby dátových centier, cloud či komplexné riešenia pre kyberbezpečnosť. Navštívte náš web vnet.sk biznis a poďme sa rozprávať. Robíme to pre vás. Osobnie. Regulovaná cena plynu pre domácnosti a ďalších malých odberateľov sa počíta z priemeru burzových cien za 12-mesačné tzv. referenčné obdobie. To sa začína v októbri, nachádzame sa teda v jeho polovici a podľa vývoja na trhu to vyzerá tak, že ceny sa ustálili a mali by sa aj naďalej pohybovať v okolí aktuálnej úrovne 32 eur za megawatt hodinu, predpovedá analytik JPX Jan Pišta. Priemerná cena plynu s budúcoročnou dodávkou za posledných 6 mesiacov síce výrazne klesla, no stále je o 27% vyššie, než s pomocou štátnej dotácie platia domácnosti a malé firmy teraz. Vláda Roberta Fica po svojom nástupe rozhodla, že v tomto roku sa vzorec výpočtu regulovanej ceny neuplatní a domácnosti a malí odberatelia budú platiť za komoditu 30 eur za megawatt hodinu. Toto však nie je cena, ktorú platia malá odberatelia, v skutočnosti sa im k trhovej cene plynu na pomerne neprehľadných faktúrach pripočítavajú ešte poplatky za prepravu, distribúciu a DPH. Takže priemerná koncová cena pre regulovaných odberateľov teraz vychádza zhruba na 60 eur za megawatt hodinu. V tomto roku vláda z rozpočtu dotuje malých odberateľov sumou 1,25 miliardy eur a minister financí Ladislav Kamenický už avizoval, že plošné dotácie sa v roku 2025 skončia. Aj včera po rokovaní vlády potvrdil, že vláda ide konsolidovať a opatrenia predstaví po dohode v koalícii do troch mesiacov. Na masívne dotácie jednak nebude mať peniaze a po druhé už aj v tomto roku Slovensko vo veľkom prispieva ľuďom na energie ako jedna z mála krajín Európskej únie. Aj únia má totiž záujem, aby odberatelia cítili tlak skutočných cien a podľa toho sa správali. Buď pri kúrení a varení šetrili, alebo kotly vymieniali za modernejšie, ekologickejšie a úspornejšie spôsoby vykurovania. Nie je dôvod, aby boli ceny výrazne vyššie, ako sú teraz, hovorí analytik Pišta. Kým nezačne výrazne rás spotreba v priemysle pri výrobe elektriny alebo v dôsledku studenej zimy, existujúce zdroje postačia. Po napadnutí Ukrajiny Ruskom sa ceny na trhu vyšplhali na viac ako 300 eur za megawatt hodinu, pretože celá únia sa snažila zaobstarať si čo najviac plynu cez iné trasy ako z Ruska. Zdroje sa však podarilo diverzifikovať a pomohli aj mierne zimy. A dnes sú európske zásobníky naplnené na 60 slovenské dokonca na takmer 70 čo je na obdobie po zime nezvyčajne veľa. Súčasné zásoby by tak podľa pištu vykryli aj situáciu, keby sa zastavil tranzit plynu z Ukrajiny. Spotreba v priemysle zatiaľ rastie iba mierne a obnoviteľné zdroje postupne vytláčajú menej účinné paroplynové elektrárne z energetického mixu, takže ani tu analytik nečaká prudký nárast spotreby. Ak nedôjde k závažnému dlhodobému výpadku v dodávkach potrubného plynu, hlavne z Nórska, alebo k výpadku v dodávkach LNG, nemali by sme podľa neho mať problémy ani s budúcou zimou. Oravský výrobca Ferozliatin OFZ, ktorý mal pre vysoké ceny energií, najmä elektriny, vyše roka odstavenú celú výrobu, sa pomaly spametáva. Po tom, čo pred rokom oživil prvú zo siedmých odstavených pecí, pridá od začiatku apríla ďalšiu. A ak sa budú ceny energií a ferozliatin vyvíjať naďalej dobre, v maji by mohol v oravskom podzámku spustiť aj tretiu pec a dostať sa na 40% produkčných kapacít. Ceny elektriny na voľnom trhu kolíšu okolo úrovne 60 eur za megawatt hodinu a šéf podniku Branislav Klocok verí, že vzhľadom na problémy nemeckého priemyslu sa môžu zosunúť až na 50 eur. To už je cena, s akou po dotáciách svojich vlád pracujú aj hlavní európsky konkurenti OFZ z Francúzska či Norska. Firme tiež pomáha rast cien v posledných mesiacoch aj vinou útokov jemenských húsiovcov na lode v Červenom mori ich ceny stúpli zhruba o 15 V OFZ sú však opatrní, pretože ferozliatiny môžu ísť cenami zasa nadol, keďže klesá spotreba ocele v celom európskom automobilovom priemysle aj v stavebníctve. Európske automobilky totiž čelia veľkému tlaku lacnejších elektromobilov z Ázie. Podnik aj preto pracuje na odsune časti svojej výroby do iných teritórií. Plán s presunom polovice výroby do Uzbekistanu mu zatiaľ nevyšiel, no pozerá sa po ďalších projektoch v Strednej Ázii a v Afrike. Tu v Európe je pre priemysel nepriateľské prostredie, hovorí šéf OFZ. Hlinikáreň v Žiari nad Hronom, ktorá je ako najväčší odberateľ elektriny pol druhá roka odstavená, rokuje s vládou o obnovení výroby hliníka. Jej reštart by však trval najmenej 3 roky. Hľadajú sa riešenia a ja myslím, že to je na dobrej ceste, ale to by som ešte predbiehal, povedal RTVS riaditeľ Slovalka Milan Veselý. Aj Slovalko sa teší z nižších trhových cien elektriny a vyšších cien hliníka, od štátu však dlhodobo požaduje väčšiu pomoc. Koaličné strany Smer a Hlas pred voľbami sľubovali, že výrobu v žiari obnovia. Vláda nemusí na teraz príjmať nové opatrenia na podporu cenovej stability a dostupnosti základných potravín. Uvádza to aktualizácia analýzy ich cien, ktorú včera prerokoval kabinet Roberta Fica. Donedávna predstavitelia koalície hovorili o znížení DPH či o špeciálnom odvode pre obchodné reťazce. Podľa analýzy nie je ohrozená ani dostupnosť, ani spotreba základných potravín. Od apríla až do konca minulého roka zostali spotrebiteľské ceny potravín na Slovensku v priemere nezmenené. Aj novoročné zvýšenie cien potravín bolo oveľa miernejšie. V medziročnom porovnaní už inflácia klesala. Napriek tomu, že pred parlamentnými voľbami strany súčasnej koalície burcovali verejnosť s ľubmi týkajúcimi sa cien potravín, vláda nešla do podobných opatrení ako napríklad v Maďarsku. Na zmiernenie rastu cien potravín iba odpustila farmárom a potravinárom odvody a začala vývoj cien viac sledovať. A na záver v krátkosti o strategických investíciách na Slovensku v USA a Saudskej Arábii. Podniky zo strategických odvetví budú môcť dostať zvýšené štátne stimuly na prechod na klimaticky neutrálne hospodárstvo, rozhodla vláda Roberta Fica. Podľa veľkosti podniku a regiónu to bude do 60% oprávnených nákladov. Za strategické odvetvia označila výrobu batérií, solárnych panelov, veterných turbín, teplných čerpadiel, elektrolizérov či vybavenia na zachytávanie a uskladnenie oxidu uhličitého. Americká vláda podporí investície Intelu do rozšírenia výroby čipov sumou takmer 20 miliard dolárov. Intel plánuje v najbližších 5 rokoch investovať do výroby čipov v USA 100 miliard, aby dokázal konkurovať TSMC a Samsungu. Investície majú prispieť k vzniku 30 tisíc pracovných miest. Saudská Arábia pripravuje fond v objeme 40 miliard dolárov na investície do umelej inteligencie. Jej vláda sa snaží zbaviť ekonomiku závislosti od príjmov z predaja ropy a viac ju diverzifikovať. Preto chce podporovať technologické startupy spojené s AI, výrobcov čipov a dátové centrá. Fakt, že vám záleží na kvalite, podčiarkuje to, že sa práve chystáte počúvať tento podcast. Aby vaše podnikanie ustálo všetky nástrahy ekonomických vôd, potrebujete partnera, ktorý váš biznis technologicky zabezpečí zo všetkých strán. VNet má pre vás pripravený spoľahlivý biznis internet, služby dátových centier, cloud či komplexné riešenia pre kyberbezpečnosť. Navštívte náš web vnet.sk a poďme sa rozprávať. Robíme to pre vás. Osobne. Ekonomický newsfilter dnes pre vás pripravil Oliver Brunovský. Do počutia zajtra.